Dnešný tip kurz Excel číslo 84 bude tak trošku iný ako tie predchádzajúce. Chcel by som vás zoznámiť alebo predstaviť vám webovú stránku Excel Online, ktorého som autorom. A taký primárny účel tejto stránky je v podstate zopakovať si alebo naučiť sa základy Excelu, skôr možno určený pre učiteľov a ich študentov, pretože ako vidíte, tak v podstate po návšteve stránky Excel Online, respektíve priamom odkaze, tak máme v dispozícii obrázok alebo vzor, ktorý treba v podstate prepísať. A ten vzor môžeme vlastne vybrať na základe toho, že máme v tej pravej hornej časti kategóriu, čiže máme tu formátovanie, základné výpočty funkcia je absolútny odkaz, takže keď klikneme na ktorúkoľvek vlastne časť a následne podskupinu, tak máme vlastne v dispozícii zadanie alebo úlohu, ktorú teda, ako som spomínal, treba prerobiť, prepísať, vypočítať a následne je možné poslať výsledok v podstate učiteľovi alebo na konkrétnu e-mailovú adresu, ktorú si zadáme v podstate v takomto formulári, čiže môže sa to dostať priamo učiteľovi, alebo sa dá vlastne stiahnuť print screen, prípadne excelovský súbor, ktorý sa dá ďalej modifikovať. Takže môžem sa vrátiť prípadne do toho formátovania a teda Vianočný stránček bola téma, ktorú som mal na začiatku. Takže ten program funguje podobne ako Excel. Je to taká jednoduchá verzia, čiže dajú sa tu v podstate všetky možnosti, alebo je možné teda formátovať toto ako poznáme z Excelu, čiže je tu farba výplne, čiže takýmto spôsobom by mohol ten študent vlastne postupovať a pekne urobiť podľa teda vzoru, čo je teda potrebné urobiť, a dokonca môže vložiť aj vzorec, ak je potrebné, takže to tu všetko funguje ako má. No, takže cieľom bolo vlastne tak trošku zjednodušiť prácu učiteľom, študentom a trošku takou hravou formou prezradiť, ako Excel funguje. Takže to je z mojej strany všetko. Ďakujem za pozornosť.